Ej, čaute všetci, moje meno je Mixixter a vítam vás u nového videa našej animácie, juhu! Áno, viem, veľmi som vám chýbal, minus 50 odobrateľov, ale čo už, tak som tu späť a vítajte u novej animácie, tentokrát do lete. A moje leto nebol ani jeden, ani dva, ani tri, ale rovné 4 mesiace. Prvý výlet nás zaneslo až k Slovenskému moru a samozrejme autom sme išli. A počúvali sme pesničky ako Viktora Farby a overené staré hity, ktoré nikdy nezhrdzavejú. Väčšinu času sme trávili chytaním rýb a keďže ja som nič nechytil okrem jedného kraba, ktorého potom odpadlo pleterno, tak no iným sa darilo. Potom ma zaujali takí tí chorvátsky šmegnári, ktorí určite poznáte, naučili sa kúzliť normálne, takto zaklínali, že la bubu, tung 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 sahur a decká sa len pozerali na ten merch ich. Niekto nechce Mixov merch. A to nás sme mali dostávať do polky prázdnin. Áno, veľa skipím, ako keby som išiel na bicykle. O to práve vlastne ide, lebo som bol animátor, animátor na detskom bicyklovom tábore. A keďže môžeme priznať, môj bicykel nie je najnovší a sám permanentne brzdí, tak to vyzeralo tak, že som vždycky zaostával. Ale kúkajte nohy! A teraz sa dostaneme k tomu divokému, preto lebo sme stretli divokú srnku v lese. Ona sa na mňa pozrela, ja som sa na ňu pozrel. Ona na mňa, ja na ňu a potom už len cítim, asi som si nasral do gatí. To som sa dostal do limbo fázy, preto lebo keď môj strýko začne rozprávať, tak stratíte kontakt s realitou, lebo ho nechcete radšej počúvať. A potom také klasické návštevy, oslavy, párty, voda, neudobte sa, grillujeme, opekáme a také no. A to bude všetko z tejto animácie, takže dúfam, že si to užili, páčilo sa vám, nezabudnite dať like, odber a kľudne mi napíšte aj nejaké tie vaše zážitky z leta, nech sa trošku vrátime do tých letných chvíľ, tak zatiaľ čau čau!